Potom, ako statik vyhodnotil, že je budova bezpečná, začali hasiči s hasebnými prácami aj zvnútra. Pracovali v ťažkých podmienkach, pod medenou strechou bolo miestami aj viac ako 300 stupňov. Priestor vnútorný sme neustále monitorovali termoviznými kamerami a vykonávali sme postupné ochladzovanie oceľovej konštrukcii. Počas hasebných prác v priebehu dňa sa vystriedalo takmer 100 hasičov. Hasiči dohášali skryté ohniská a rozoberali strešnú krytinu aj po zotmení. Požiar dostali pod kontrolu krátko po 22. hodine. Pri strehávaní plechovej strechy im pomáhala aj ťažká technika zo Žilinskej záchrannej brigády. Tam, kam rameno nedosiahlo, sa hasiči dostali pomocou vysokozdvižných plošín. Medenú strechu otvárali sekerami a dohášali pod ňou tlejúce dosky a izoláciu. Počas celej noci tu pracovalo viac ako 40 profesionálnych hasičov, pomáhali aj dobrovoľníci z Híb a Liptovského Trnovca. Vodu čerpali z nedalekého jazierka, ktoré slúži na zasnežovanie svahov. Na mieste zasahujú aj v týchto chvíľach. Postupne prezerajú miestnosť za miestnosťou. Vzhľadom na rozmery a členitosť hotela im to zrejme potrvá celý deň. Škodu, ktorú ničivý požiar napáchal, odhadol majiteľ na najmenej 4 milióny eur. Polícia už v prípade začala trestné stíhanie vo veci prečinu všeobecného ohrozenia.